Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes je najťažší deň pre Srbsko, čo sa týka počtu novonakazených. Len do obeda ich bolo registrovaných 1195, vyhlásil prezident Aleksandar Vučić. Napriek rastu počtu nakazených nebudú schválené ďalšie a prísnejšie epidemiologické opatrenia, ale dôraz bude na kontrole rešpektovania už schválených. Aktualizácia údajov z 15. hodiny hovorí, že za posledný deň bolo testovaných 9690 ľudí a 1328 z nich bolo pozitívnych. Prezident apeluje na všetkých občanov, aby prísne dodržiavali ochranné opatrenia, lebo len disciplínou môžeme predísť ešte horšiemu stavu. Po stretnutí s riaditeľmi COVID-nemocníc v Belehrade dnes prisľúbili jednorázovú pomoc vo výške po 10 000 dinárov pre asi 120 000 pracovníkov v zdravotníctve a tiež avizoval výraznejšie zvýšenie ich platov od januára budúceho roka. Srbsko je dnes celkom iná krajina, než bola v roku 2017 alebo v 2014. Prestala byť krajinou, ktorá zaznamenáva sled historických prehier a stala sa krajinou, ktorá dokáže víťaziť. Vyhlásila dnes na zhromaždení republikového parlamentu mandatárka pre zloženie novej vlády Ana Brnabičová. Podľa jej slov Srbsko sa v najbližšom období bude zameriavať na 6 hlavných cieľov. Boj proti koronavírusu a posilnenie zdravotného systému, ochrana záujmov Srbov na Kosove, boj proti organizovanému zločinu a mafii, ochrana nezávislosti Srbska, urýchlenie reforiem, vytvorenie právneho štátu a ekonomické posilnenie krajiny. Riaditeľstvo stavebných pozemkov a výstavby Belehradu oznámilo, že časť cesty, tzv. Batajničky drum, bude v priebehu novembra pre dopravu zatvorená. Ide o časť od vojenského komplexu Zemun Ekonomia do Ciglany. Dôvodom uzatvorenia cesty je vykonávanie prác na výstavbe vodovodnej a kanalizačnej infraštruktúry pre COVID-nemocnicu. Šoféry preto od 30. októbra do 30. novembra budú musieť ísť obchádzkou smerom na diaľnicu k Novému Sadu a táto časť bude riadne označená dopravnou signalizáciou. Optimálny čas na siatie pšenice je od 5. do 25. októbra, no mnohí poľnohospodári ešte neukončili práce okolo sejby. Daždivé počasie v poslednom mesiaci znemožnilo pracovať v plnom na poli. Podľa odborníkov ešte stále nie je neskoro na jesennú sejbu, vzhľadom na to, že dni sú teraz pomerne suché a teplé. Na poliach spoločnosti Delta Agrar bude tejto sezóny využitých 833 hektárov na oziminy a doteraz je posiatých len okolo 40% plánovanej plochy, pričom podobná situácia je aj u súkromných poľnohospodárov. Dnes si pripomíname 205. výročie od narodenia jedného z najvýznamnejších predstaviteľov slovenského národného života, Ľudovíta Štúra. Narodil sa v Uhrovci a bol to národný buditeľ, kodifikátor spisovnej slovenčiny, politik, historik, spisovateľ, básnik a pedagóg. V roku 1843 spolu s Hurbanom a Hodžom kodifikoval nový slovenský spisovný jazyk na základe stredoslovenského nárečia. Zomrel mladý ako 40-ročný a išlo o tragickú nehodu na poľovačke 22. decembra v roku 1855 sa pošmykol a postrelil, na následky čoho zomrel. V roku 2015 vznikol na Slovensku dokumentárny film o jeho bohatom živote a diele. Štvrtok bude podľa meteorológov oblačný, len s miernymi slnečnými intervalmi. Teploty od minimálnych 8 po maximálnych 13 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. Väčšinou však pocítime vánok zo západu alebo severozápadu. A ešte pohľad do vojvodinského meninového kalendára. Dnes oslavuje Šimon a Júda, zajtra Klára a Valentína. Všetko najlepšie a všetkým pekný zvyšok dňa.